Čas na vlastný život. Čo sa zase stalo? Som otrasná doktorka. Ja viem, že na to proste nemám. Musí počkať. Ja som stále snívala o našom oddelení a nie o materstve. Aby si mi už konečne povedala, koho to je. Ešte slova bude mať pocit, že žiarliš. Nemocnica, nová séria. V utorok o 20:40 na Jojke.